Milí priatelia, vítajte pri sledovaní relácie Tvárou v tvár, v ktorej sa chcem rozprávať so zaujímavými ľuďmi na aktuálne témy. Mojím dnešným hosťom je Ivan Kováč z Fakulty politických vied a medzinárodných vzťahov Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici, s ktorým sa chcem rozprávať na tému návštevy pápeža Benedikta XVI. V Mexiku a na Kube, ktorá sa začala v piatok. Ivan má s týmto regiónom konkrétne skúsenosti, pretože sa dlhodobo venuje problematike Latinskej Ameriky a jeseň strávil v Mexiku na Mexickej autonómnej univerzite v hlavnom meste Mexico City. Takže pozná kontext, do ktorého Benedikt XVI prichádza. Ivan, vítaj teda v našej diskusii. Ďakujem. Ako si sa vlastne dostal k tejto téme Latinskej Ameriky, ktorá z pohľadu Slováka vyznieva v celku zaujímavo a netradične? Je to určitým spôsobom aj netradičná téma, ale pri svojom uvažovaní o nejakej špecializácii v mojom odbore medzinárodných vzťahoch som sa snažil vybrať si niečo, čo nie je úplne spracované v našich podmienkach, alebo čomu sa nevenuje taká veľká skupina analytikov, ako sú trebárs analytici na témy Európskej únie, NATO, zahraničnej politiky USA a podobných tém. Takže chcel som si vybrať niečo, čo je iné, čo je zaujímavé. Na tento región ponúka už svojou históriou, kultúrou, aj tou súčasnosťou, politickou realitou mnoho inšpirácií. Takže aj preto vlastne som sa rozhodol, že budem sa primárne zaoberať týmto regiónom už asi pred nejakými 6 rokmi. Keď hovoríme o Latinskej Amerike, hovoríme vlastne o ktorých krajinách? V podstate za Latinskú Ameriku môžeme považovať všetky štáty, teda tej západnej pologule, južne od USA, kde sa hovorí španielsky, portugalsky alebo francúzsky. Čiže bývalé španielské, portugalské, eventuálne v prípade Haiti, francúzske kolónie. Takže je to v podstate oblasť od Mexika až dole po ohňovú zem, čiže Čile a Argentínu až po tú najjužnejší cíp tohto kontinentu. Benedikt XVI stráví prvé dni svojej 6-dňovej cesty v Mexiku, potom sa presunie na Kubu. Aké je postavenie týchto dvoch krajín v rámci regiónu Latinskej Ameriky? Tak čo sa týka Mexika, tak je veľmi špecifické postavenie. Keď sa rozprávame o politicko-ekonomickom nejakom kontexte alebo celkovo o tej geopolitike, je to krajina niekde na pomedzi medzi tou Latinskou Amerikou, do ktorej geograficky patrí, a Spojenými štátmi, na ktoré je prepojené cez ekonomiku, cez demografiu kvôli veľkej komunite Mexičanov žijúcich v USA. Čiže je to jeden možno samozrejme populačne druhý najväčší štát Latinskej Ameriky po Brazílii, ekonomicky takisto významný hráč a možno povedať jeden z takých tých regionálnych lídrov, v rámci celého toho regiónu. No a takisto aj svojou veľkosťou geograficky je to proste jedna z kľúčových krajín. No a v prípade Kuby to špecifikum vyplýva ani nie tak z nejakej jej veľkosti alebo toho geografického umiestnenia, ale práve z toho politična, z toho režimu, ktorý teda sa dostal k moci v roku 1959 pri kubánskej revolúcii. Čiže Fidel Castro a teda tento model štátu. Tým je samozrejme špecifická nielen v regióne, ale možno povedať aj na úrovni teda celého sveta Kuba. Má tento región už nejakú skúsenosť so súčasným pápežom? Určite má. Je to v prípade Latinskej Ameriky, ale to je len jedna skúsenosť, a to je z mája 2007 z apoštolskej cesty Benedikta XVI. Do Brazílie. Takže v podstate toto bude druhá cesta Benedikta do Latinskej Ameriky. Tentokrát si teda vybral ten druhý najväčší štát, čiže Mexiko a špecifickú Kubu. Prečo myslíš, že práve tieto dve krajiny? Prečo práve Mexiko a Kuba a nie iné krajiny z tohto regiónu? Tak v prípade Mexika si myslím, že je to jednak teda preto, že je to druhá najväčšia krajina, čiže ak už teda navštívil prvú, tak si myslím, že Brazíliu, tak si myslím, že tá najbližšia cesta logicky by mala viesť do tejto krajiny. No a takisto je to najväčšia španielsky hovoriaca krajina na svete, čiže je to také zadozučinenie tomu španielsky hovoriacemu svetu alebo tej španielsky hovoriacej časti Latinskej Ameriky, keďže v Brazílii to vlastne bola návšteva, ktorá vlastne bola v krajine, kde sa hovorí portugalsky. No a v prípade Kuby, myslím si, že to špecifikum je z hľadiska toho súčasného vývoja najmä v tom postupnom dialógu a zbližovaní sa alebo prehlbovaní nejakých vzťahov medzi režimom a cirkvou, kde zase Benedikt môže priniesť určité nové impulzy, možno aj podobnú dynamiku vyvolať, ako vyvolal Jan Pavol II pri svojej návšteve v roku 1998. Takže určite obidve majú svoje opodstatnenie a myslím si, že je to veľmi správna voľba. O
Odskočme ešte na sekundu k Benediktovmu predchodcovi Jánovi Pavlovi II. Ten stihol počas svojho dlhého pontifikátu absolvovať 104 apoštolských ciest do zahraničia. Čo on a tento región, konkrétne Mexiko a Kuba? Tak Ján Pavol II, ako si už spomínal, v podstate bol takým tým cestujúcim pápežom, čiže veľakrát sa do tohto regiónu zavítal. No a v prípade Mexika to bolo až dokonca 5 krát, takže to bolo, myslím si, že jeden z tých štátov, ktorý najviac mal tú česť hostiť Jána Pavla II. Čiže je tam určitý špecifický vzťah. Naposledy v roku 2002, čiže tiež nie je to úplne tak dávno. No a v prípade Kuby teda tam bola len tá jedna návšteva, potom v 90. rokoch, v roku 98, potom čo trošku opadli to napätie medzi cirkvou a režimom, tak vlastne vytvoril sa priestor pre návštevu Jána Pavla II. Na Kube a aj stretnutie s Fidelom. Takže je tam určitá skúsenosť Jána Pavla II. A teda ten silný odkaz najmä v Mexiku. Ty si niekoľko mesiacov prežil v Mexiku, máš skúsenosť s tamojšími obyvateľmi. Akí ľudia čakajú Benedikta XVI? Čaká ho spoločnosť, ktorá je veľmi pestrá, hľadiska spoločenských vrstiev, hľadiska zmýšľania obyvateľstva. Mexiko je obrovský konglomerát. Je to naozaj 110 a viac miliónová krajina, ktorá je poznačená obrovskými regionálnymi rozdielmi, takisto sociálno-ekonomickými rozdielmi, takisto na úrovni vzdelanosti a takým spôsobom by som povedal rozhľadenosti obyvateľstva je medzi Mexičanmi veľmi veľa rozdielov. Aj preto vlastne historicky nikdy takmer Mexiko nepôsobilo alebo nevystupovalo jednotne. Vždy boli medzi tým obyvateľstvom určité skupiny, či už to bolo pri procese kolonizácie alebo v podstate pri osamostatňovaní Mexika. Nikdy nepostupovali Mexičania jednotne alebo úplne homogénne. Čiže to je prvý faktor, ktorý je dôležitý si uvedomiť. To znamená, Benedikt musí sa prispôsobiť, respektíve musí zachytiť tú vnútornú dynamiku mexickej spoločnosti. Ale čaká ho zároveň krajina, kde sa hlási rádovo naozaj tých, možno povedať, 90% ľudí k náboženstvu, teda deklaruje sa za veriacich. Čiže čaká ho krajina, kde je silná viera, je emocionálna viera, ale zároveň rastú aj určité antiklerikálne tendencie a teda kritika trebárs na stranu cirkvi alebo teda aj Svätej stolice. Takže je to prostredie, ktoré je neľahké na tú komunikáciu a preto bude veľmi závisieť aj od toho, akým spôsobom bude komunikovať tie jednotlivé témy Benedikt XVI. Pre nás Európanov sú obyvateľia južnej pologule spojení predovšetkým s nejakou emocionalitou, nejakou impulzívnosťou. Sú aj Mexičania takíto? Určite, tak myslím si, že najmä oni sú jedným z tých asi takých tých hlavných príkladov toho, čo nazývame u nás ten južanský štýl, to znamená tá emocionalita. Prejavuje sa to samozrejme v náboženstve, takouto spiritualitou, inklináciou k tomu duchovnú, ktoré nemusí byť zrovna vyjavené treba s kresťanským náboženstvom, ale možno aj len nejakými symbolmi alebo inými prvkami, ale je to silne emocionálne založené aj samozrejme v tej pozitívnej, aj v negatívnej rovine. Prejavuje sa ich viera nejak aj v spoločenskej sfére? Prejavujú svoje duchovné presvedčenie aj vo verejnom živote? Určite tá demonštrácia viery, tá rovina teda preukazovania viery navonok je veľmi veľká. Takisto v Mexiku ako patronka Panna Mária Guadalupská je veľmi, veľmi uctievaná a teda jej ikony, jej obrazy, symboly je možno nájsť takmer všade, či už sú to rôzne budovy, domácnosti, dopravné prostriedky a tak ďalej. Čiže tá demonštrácia viery navonok je v Mexiku veľmi, veľmi veľká. Takže určite na túto otázku môžeme odpovedať, že naozaj prejavuje sa veľmi oveľa napríklad viac ako trebárs tu v európskom prostredí. Spomenul si aj sekularizačné tendencie v tejto krajine. Oddelenosť cirkvi a štátu je zakotvená aj v mexickej ústave. Je to trošku také paradoxné, že Mexiko na jednej strane je katolícka krajina, na druhej strane antiklerikálne sekularizačné tendencie. Nebije sa to spolu vo verejnej sfére? Tak treba si uvedomiť, že ten sekularizmus je teda v Mexiku fenoménom, ktorý má 150 rokov. Je to od roku 1857, od toho zápasu, kedy došlo k občianskej vojne medzi liberálmi a konzervatívcami. No a má to historické určité kórene, samozrejme tak ako sekularizmus trebárs vo Francúzsku, ktorý v podstate sa začal realizovať po veľkej francúzskej buržoáznej revolúcii. Čiže pre Mexičanov je to súčasť, alebo jeden z základných pilierov v podstate toho politického systému. Čo sa týka
tej reálnej transformácie tohto fenoménu do politického života, tak prejavuje sa to najmä v tom, že sa prísne dbá na toto dodržiavanie toho sekularizmu a respektíve akékoľvek pokusy o treba posilňovanie úlohy náboženstva alebo cirkvi alebo politické nejaké ambície a vystupovanie cirkvi v rovine politickej je veľmi ostro okamžite kritizované a teda je veľmi podrobené dohľadu. Čiže tá sekularizácia je mexická dlhodobá tradícia, ktorú si vybojovali teda ešte v 19. storočí a na základe toho teda si myslím, že to má tie implikácie pre ten politický život asi v tejto rovine. V Európe aj na Slovensku je cirkev častokrát kritizovaná za tzv. Vmiešavanie sa do politiky, za verejného života. Ako to je v Mexiku? V Mexiku takisto je kritizovaná za toto a myslím si, že keď by sme mohli porovnať treba ten európsky model fungovania cirkvi a jej miery angažovanosti a mexický, tak asi by sme dospeli k záveru, že ten tá mexická cirkev, teda rímskokatolícka cirkev v Mexiku je dosť aktívna, dosť živá a nebráni sa častokrát treba vstupovať, aj keď samozrejme len nepriamo, alebo teda nie úplne explicitne do politických tém, čo samozrejme je predmetom kritiky, čo bolo treba z prípad aj terajšej návštevy Benedikta XVI. Čiže mohli by sme označiť za dosť aktívnu, takú, ktorá nemá strach vystupovať aj do tých politických tém, čo je ale vždy samozrejme tenký ľad. Ten kontext v Mexiku je špecifický aj tým, že 1. júla, teda o niekoľko mesiacov sa tam uskutočnia prezidentské voľby. Predstavuje to pre Benedikta nejaké riziko, alebo je jeho návšteva spájana aj s týmto politickým kontextom volieb? Určite. To je jeden z tých hlavných faktorov, ktoré aj on musel sám určite zvažovať a takisto aj treba kritici mu vyčítajú. To znamená, prichádza do vypätého predvolebného možno povedať boja, respektíve silne politizovaného prostredia. No a samozrejme on ako predstaviteľ Svätej stolice prichádza na pozvanie hlavy štátu, to znamená nie úplne sa môže oprostiť od rôznych stretnutí a teda spoločných rozhovorov s politickými predstaviteľom, minimálne to na úrovni prezidenta Mexika Felipeho Calderona. No a takisto sa uvažuje o tom, že by sa stretol s prezidentskými kandidátmi mexickými, teda aby, ak by sa malo uskutočniť nejaké stretnutie, aby teda to bolo spoločné, aby to bolo nejakým spôsobom vyvážené. Zrejme k tomu ale nedôjde, keďže Benedikt naozaj prichádza ako nepolitický aktér a v každom prípade bude musieť aj v tých svojich vyjadreniach alebo vo svojich homíliách pristúpať veľmi citlivo aj k tejto téme. No a takisto je tu zase obava z druhej strany toho zneužitia jeho obrazu alebo jeho návštevy celkového faktoru Benedikt vo voľbách, vo volebnom boji v prospech jednej z tých troch najdôležitejších politických strán Mexiku. Pre našinca sa Mexiko v posledných mesiacoch spája najmä s bojom drogových kartelov. Počas uplynulých rokov tam zomreli vlastne tisícky ľudí, mnohí pri rôznych rituálnych vraždách. Predstavuje to nejaké bezpečnostné riziko pre pápeža, alebo do ktorého z mexických regiónov pápež vlastne prichádza aj na tieto rizikové miesta? Tak pápež prichádza do srdca Mexika, do štátu Guanajuato, ktorý je takmer presne v strede Mexika. Je to relatívne pokojný štát z hľadiska bezpečnosti pre neho samotného určite to nemalo predstavovať žiadne riziko. Nie je to štát, ktorý by bol poznačený nejakou činnosťou kartelu alebo ich konkurenčným bojom. No a čo sa týka tej celkovej situácie bezpečnostnej, tak je naozaj nedobrá. Ten počet obetí za tie posledných 5 rokov sa šplhá k 50 000 ľudí, ktorí vlastne teda obetí vojny drogových kartelov. Avšak práve počas tejto návštevy pápeža by podľa deklarácií aj teda zo strany kartelov mal byť akýsi pápežský mier, čiže taká obdoba toho mieru počas olympiád v antickom Grécku. Čiže podľa toho, aké sú náznaky a teda aké sú tendencie, ktoré môžeme pozorovať, tak zrejme by nemalo dochádzať ani ku konfrontáciám kartelov medzi sebou po dobu týchto pár dní, aby to samozrejme nevyslalo veľmi zlý negatívny imidž o krajine počas návštevy. Aké posolstvo ty konkrétne očakávaš od Benedikta XVI? O čom si myslíš, že určite bude hovoriť a čomu sa bude vo svojich príhovoroch skôr vyhýbať? No tak v prípade Mexika určite musí zobrať do úvahy tú celospoločenskú realitu, ktorá je poznačená tým bremenom bezpečnostných problémov, zápasu v niektorých oblastiach Mexika alebo v niektorých regiónoch naozaj každodenného zápasu o bežný normálny život.
A takisto tou druhou témou bude samozrejme tá ekonomická sociálna situácia. Čiže očakávam nejaký odkaz nádeje, odkaz povzbudenia a samozrejme výzvu k mieru, k pokoji, k zastaveniu tohto násilia, ktoré sa naozaj dotýka každého jedného mexického občana a komplikuje teda život bežným obyvateľom a samozrejme spôsobuje teda obrovské straty na životoch. Čiže je to návšteva, ktorá prichádza do tohto komplikovaného prostredia ako nejaký nositeľ nádeje, nositeľ povzbudenia a možno aj takého, by som povedal, takej tej novej pozitívnej energie, pozitívneho odkazu. No a v prípade ekonomických tém samozrejme volanie po boji proti chudobe, po sociálno-ekonomickej nerovnosti. Takže toto bude taká druhá rovina. Minimálne v týchto dvoch určite bude aktívne vystupovať aj vo svojich prejavoch. Už teraz je známe to, že cesta Benedikta XVI. Na Kubu, ale aj do Mexika bude mať aj istý mariánsky rozmer. Môžeš aj túto úroveň trošku viac priblížiť? Tak má to určite mariánsky kontext z dvoch dôvodov. V prípade Mexika je to vlastne samotná mexická patronka Panna Mária Guadalupská, ktorá je v Mexiku tou ikonou, ktorej sa utekajú všetci, respektíve je takouto personifikáciou kresťanstva v Mexiku, ak to takto môžeme povedať. No a ešte viac to bude v prípade Kuby, kde vlastne bude tohto roku 4. výročie od uctievania teda Panny Márie del Cobre, čiže patronky Kuby. Takisto sa vlastne realizuje púť s ikonou Panny Márie po krajine, po Kube, čo režim vlastne povolil kubánsky poprvýkrát ako taký určitý ústupok. Čiže ten mariánsky akcent bude v obidvoch prípadoch prítomný, no a dokonca na Kube priamo zavíta Svätý Otec aj do svätyne Panny Márie do mestečka El Cobre. Akú úctu prejavujú Mexičania Guadalupskej Panny Márie? Tak ako som už naznačil, je to pre nich takouto personifikáciou celého toho náboženstva, celého kresťanstva. Čiže pre nich je to patronka, ktorá ide možno až za hranice toho bežného vnímania kresťanstva, náboženstva a stáva sa až akousi národnou patronkou, národným symbolom. Je to vlastne patronka Mexika, zároveň patronka Ameriky. Oni ju nazývajú Reina de las Americas, to znamená kráľovná Amerik, čiže celého kontinentu ako keby. No a stala sa tak povedať ďalším národným symbolom. Mohol by som povedať po trebárs vlajke alebo po štátnych symboloch, že naozaj každý jeden Mexičan vie, čo to je za obraz, respektíve čo to je za ikonu a veľa z nich ju nosí so sebou, respektíve minimálne v každom z domov niekde je táto ikona vyobrazená. Takže to uctievanie je obrovské, hlavne počas jej sviatku, ktorý je každoročne 12. decembra. Čo sa deje v ten sviatok? Mohol si to aj nejak osobne zažiť, keď si bol, lebo práve v tomto období si sa v Mexiku nachádzal? Nachádzal som sa práve v tomto období, samozrejme v ten deň, alebo už niekoľko dní dopredu a aj po tomto dni sa v prvom rade organizujú masové púte do baziliky Panny Márie Guadalupskej v Mexico City, kde dokonca sú rôzne púte, ktoré sa pohybujú buď peši alebo na bicykloch z rôznych aj vzdialených kútov Mexika a smerujú teda do tejto baziliky, čiže v tých dňoch je naozaj preplnená a priamo 12. decembra sa každoročne tam dostaví 5 až 6 miliónov pútnikov len tento deň. No a samozrejme potom je to aj to špecifikum, čo som už spomínal, tá demonštrácia tej viery návonok. Príkladom môže byť aj tento 12. december a Sviatok Panny Márie Guadalupskej, kedy naozaj si priamo Mexičania aj počas celého dňa buď aspoň nejakou malou soškou, alebo dokonca aj veľkými sochami, ktoré som mohol vidieť, tú Pannu Máriu takto sprítomňujú a v podstate si ju celý ten deň ako keby nosia so sebou. Či už sú to teda obrázky, sošky, rôzne prívesky, dokonca aj teda sochy takmer už položivotnej veľkosti, ktoré som mal možnosť vidieť. Takže tento deň naozaj je to v Mexiku celé poznačené takýmto mariánskym nádychom. Aj sa to teda dá vidieť. Dobre, presuňme sa teraz na Kubu. Spomínal si Jan Paul II v roku 1998, návšteva Kuby, stretnutie aj s Fidelom Castrom. Čo sa zmenilo za tie roky medzi návštevou Jana Paula II a prichádzajúcim Benediktom XVI? To je veľmi zaujímavá otázka, pretože určite došlo k dynamike, ktorú vyvolala návšteva Jana Pavla II v 98. Po nej sa tá kubánska cirkev začalo sa jej určite lepšie dýchať, dostala trošku lepšiu pozíciu aj postavením. Bol povolené vlastnenie náboženskej literatúry, vstup zahraničných misionárov do krajiny, prístup cirkví do médií. To znamená to, čo vlastne je dôležité, aby mohla odkomunikovať náboženstvo verejnosti. No a samozrejme ten vývoj pokračoval aj ďalej. Po nástupe Raúla Castra, Fidelovho brata na post prezidenta v roku 2008, začínajú určité tendencie zbližovania. No a momentálne funguje tzv. Permanentný dialóg už niekoľko rokov medzi arcibiskupom Havanským a prezidentom Raúlom Castrom práve na témy teda spoločného vzťahu, režim a cirkev. A takisto samozrejme
aj z hľadiska tých ambícií, ktoré cirkev má smerom treba k prepušťaniu politických väzňov a tak ďalej. Čiže zmenilo sa toho pomerne dosť, aj keď sú to samozrejme veľmi pomalé krôčiky, ale v prípade kubánskeho režimu to možno označiť za pozitívne posuny smerom dopredu. Takže podľa teba možno povedať, že po nástupe Raúla Kuba, aj keď pomalými krokmi, smeruje k tomu, čo dnes tak ironicky je označované, že Kuba ostrov slobody, smeruje tak Kuba naozaj k priestoru slobody? No úplne takto by som to asi neformuloval, pretože myslím si, že ten režim kubánsky, personifikovaný hlavne teda v bratoch Castrovcoch, pokiaľ sa nezmení tá situácia, ako je v súčasnosti, čo sa asi ani za vlády Raúla Castra nezmení, tak k slobode evidentne teda nesmeruje, ale minimálne smeruje z hľadiska náboženstva dajme tomu vo vzťahu k cirkvi, k určitej väčšej vytváranie väčšieho priestoru pre cirkev v tom verejnom živote krajiny. Ale veľmi samozrejme limitovaného aj pri všetkej tej úcte k reformným nejakým krokom. Čo primelo vlastne kastrovský režim k tomu, že po návšteve Jana Pavla II. Tá cirkev začala získavať istý väčší priestor pre svoje verejné pôsobenie? Tak ja si myslím, že celkovo tie tendencie, ktoré boli na Kube, samozrejme boli spájané po kubánskej revolúcii v roku 1959 s doktrínou marxizmu, leninizmu, čiže s tým akýmsi ateizmom ako nejakou štátnou doktrínou. Zároveň však trvalá permanencia náboženstva veriacich ľudí aj samotnej cirkvi nebola týmto narušená. To znamená, cirkev naďalej existovala, samozrejme asi v takých podmienkach ako u nás, keďže sme v podstate takisto patrili do toho tzv. Sovietskeho bloku alebo do toho východného bloku, podobne ako Kuba. No a po páde Sovietskeho zväzu a vlastne potom, čo sa aj v strednej a východnej Európe vlastne uskutočnili tieto demokratické reformy v rokoch 89 a 90, aj na Kube došlo trošku k uvoľňovaniu vzťahov. No a myslím si, že Jan Pavel II v roku 98 prišiel do tohto prostredia veľmi vhodne v tom zmysle, že on svojou osobou, s tým svojím osobnou charizmou a samozrejme ale aj určitým úsilím a po stretnutí s Fidelom vlastne aj nejakými reálnymi výsledkami zase posunul do novej roviny, do novej etapy tento ich vzájomný vzťah. Čo bude mať možnosť takisto dokázať aj Benedikt a zase posúvať tie kročiky postupne ďalej. Média riešia predovšetkým tú tému, či sa Benedikt XVI stretne alebo nestretne s Fidelom Castrom. Čo si myslíš ty? No otázka je to naozaj veľmi aktuálna. Čo sa týka Fidela, má veľké zdravotné problémy, aj preto vlastne sa vzdal postu prezidenta a odovzdal ho svojmu bratovi pred niekoľkými rokmi. No momentálne sa ešte nevie naozaj naisto, či k tomu dôjde. Svätá stolica deklaruje pripravenosť svätého Otca v prípade záujmu Fidela a teda jeho zdravotnej dispozície stretnúť sa. Oficiálnych kubánskych zdrojov zatiaľ nemáme túto správu, takže naozaj nevieme, či sa stretnutie uskutoční, čo ale teda neznamená, že reálne neprebehne. Bude to zrejme rozhodnutie na poslednú chvíľu, ktoré možno bude závisieť aj od toho, aké bude, dajme tomu, momentálna situácia, momentálna nálada na Kube. Pozrime sa na druhú stranu, čo naopak stretnutie s kubanskými disidentmi. Tak toto stretnutie sa určite neuskutoční. Svätý Otec teda sa nestretne s disidentami, takže v tomto smere je jasné, ten program nezahŕňa toto. A dôvod? Oficiálny dôvod ja úplne teda presne nepoznám, ale domnievam sa, že sa jedná zrejme o tú snahu, ktorú Svätá stolica, ale teda pápež počas tých apoštolských ciest s tou výzvou, ktoré vždy čeli. To znamená zachovanie určitého nadhľadu nad tým politickým vývojom alebo nad tými prísne politickými otázkami v danej krajine. Čiže to je tá jedna rovina, ktorú by som chcel zdôrazniť. To znamená zrejme, aby bolo prílišné zasahovanie do tých vnútorných záležitostí a do toho politického vývoja Kuby. Ak by cirkev ústami pápeža treba sa stretla a nejakým spôsobom uskutočnila dialog s týmito disidentami. A samozrejme bolo by to veľmi negatívne príjmané zo strany režimu, ktorý by potom eventuálne aj z hľadiska tohto, na základe tohto faktu sa zrejme sťažila, skomplikovala situácia kresťanov na Kube. A to je aj jedna z tých príčin, ktorá sa dáva, teda ten Benediktové nestretnutie s disidentami je aj s cieľom toho, aby ešte viac neskomplikoval a nesťažil úlohu cirkvi na Kube. OK, keď sa teda Benedikt XVI eventuálne stretne s Fidelom Castrom a nestretne sa s disidentmi, nepadne na jeho hlavu kvôli tomu veľká vlna kritiky? Je to určite možné. Zase treba povedať, že Fidel Castro bol a istým spôsobom aj stále je
ten najvyšší politický predstaviteľ krajiny, do ktorej Benedikt prichádza. Čiže nie je úplne mimo kontextu to stretnutie, respektíve nemalo by to byť chápané ako nejaký signál k legitimizácii. Fidel Castro je dôležitý hráč, je dôležitejší než Raúl Castro, aj napriek tomu, že v súčasnosti už nie je prezident a stiahol sa do úzadia Fidel. A druhá vec naozaj, pokiaľ je snaha Benedikta o určité oteplovanie vzťahov a vytváranie nejakého dialógu a posilňovanie úlohy cirkvi na Kube, tak Fidel Castro alebo ten súčasný režim je tým primárnym partnerom pre tento dialóg. Ďalšia citlivá otázka je téma amerického embarga. Čo k tomu vieš povedať? Aký je postoj Svätej stolice, alebo možno osobne aj Benedikta XVI. K tejto téme? Tak to americké embargo má samozrejme dlhú históriu. Ešte zo 60. rokov 20. storočia, teda z prísneho kontextu tej studenej vojny, keď teda Spojené štáty uvalili toto embargo na Kubu a postupne ho ešte sprísňovali v 90. rokoch. Svätá stolica, rovnako ako viacero ďalších aktérov medzinárodných vzťahov, viacero ďalších štátov, toto embargo odmieta, považuje ho za nerozumnú cestu, ako pristupovať ku Kube a za jednu takisto z príčin toho ekonomických problémov, ktorým Kuba čelí a ktorým kubánske obyvateľstvo čelí. Takže tento postoj je odmietavý. Spomínal si srdce Mexika, ktoré pápež navštíví v tejto krajine. Ktoré miesto navštíví na Kube? Na Kube navštíví Santiago de Cuba, čo je teda jedno z tých najväčších miest. Samozrejme potom aj hlavné mesto Havana. A medzi týmito dvomi mestami navštíví aj mestečko El Cobre, ktoré je práve nedaleko Santiago de Cuba, kde sa nachádza svätyňa Panny Márie Caridad del Cobre. Takže navštíví tieto tri mesta. Presuňme sa o pár dní do budúcnosti. Príde streda, skončí návšteva Benedikta XVI. Čo po nej ostane? Čo si myslíš, ty skúsi trošku zaprorokovať? Tak to bude zaujímavé určite potom sledovať ten reálny dopad, ale myslím si, že ak máme prognozovať, tak v prípade Mexika ostane určite silný odkaz k mieru, k pokoji, k určitej nádeji, ktorú by mohlo priniesť do tej neútešnej bezpečnostnej situácie aj práve náboženstvo, ktoré prináša myšlienky akéhosi porozumenia, pokojného spolunažívania ľudí. V prípade Mexika teda by som očakával hlavne tento odkaz a apel. No a v prípade Kuby bodaj by sme sa nemýlili v tom, že to poskytne zase nejakú novú etapu, tak ako otvoril Ján Pavol II v roku 1998, novú etapu vzťahov režimu a katolíckej cirkvi a že to posilní cirkev na Kube, ktorá aj z hľadiska teda počtu veriacich je síce početná, ale tá miera toho praktikovania, dajme tomu náboženstva na Kube je aj kvôli určitým objektívnym príčinám, teda opatreniam zo strany režimu je veľmi nízka. Čiže pre Kubu je to zase trošku iný odkaz a to je teda odkaz nejakého zbližovania, posilňovania tejto cirkvi v rámci kubánskeho režimu, ktorý samozrejme cirkvám nie je úplne naklonený. Ivan, vďaka za tvoje rozprávanie. Spolu budeme veľmi intenzívne sledovať nasledujúcich 6 dní. Určite aj naši diváci, ktorým týmto ďakujem, že strávili týchto pár minút pri našom spoločnom dialógu a verím, že opäť niekedy v budúcnosti sa stretneme v relácii tvárou v tvár opäť s nejakým zaujímavým hosťom a budeme rozprávať o aktuálnej téme. Ja ďakujem za pozvanie a prajem všetko dobré. Ďakujeme.